Aha, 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 už mi bere, bere. Aha, aha, už mi kapor bere, bere, bere. Počúvaj ma sem, kapri sa nechytajú. Konečne nech sa všetci ľudia spamätajú. Hniem vo vani, v kúpeľni v spradiach v líci. A toto jebneš do seba po kapustnici. No už ma to sere, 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 sere. Mňa tu na štedrej večeri nikto nezožere. A všetkých rybárov utopím v jazere. Tento rok tu kapra z vody nikto nezobere. Aha, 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 už mi bere, bere. Aha, aha, už mi kapor bere, bere, bere. Aha, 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 už mi bere, bere. Aha, aha, už mi kapor bere, bere, bere. Počúvaj ma sem, kapri sa nechytajú. Konečne nech sa všetci ľudia spamätajú. Hniem vo vani, v kúpeľni v spradiach v líci. A toto jebneš do seba po kapustnici. No už ma to sere, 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 sere. Mňa tu na štedrej večeri nikto nezožere. A všetkých rybárov utopím v jazere. Tento rok tu kapra z vody nikto nezobere. Hrnčeky, odznaky a aj CDčka. Zakúpiš ich na mafianos.sk. Hello, zdraví ťa Bastafix a ak si chceš na Vianoce spraviť radosť a takisto aj mne, klikaj na mafianos.sk. Jo, a taktiež daj like, odber a sleduj ďalšie videá. Díkes!